Kuriózne a priam až tragikomicky pôsobí prípad 62-ročného dôchodcu z Nového Mesta nad Váhom, ktorý z 5 nocí na prelome týždňa strávil 4 v cele policajného zaistenia. Opakovane ho totiž zadržali potom, ako šoféroval opitý. Jeho hodnoty namerané za volantom pri dýchových skúškach boli pritom poriadne vysoké. Novomestskí policajti majú na konte ďalší úlovok. Tentokrát išlo o 62-ročného Jana, ktorého príslušníci zákona prichytili za volantom pod vplyvom alkoholu. Celé sa to odohralo ešte v piatok 17. februára na Piešťanskej ulici. Riadil vozidlo Škoda Felicia v čase, keď bol pod vplyvom alkoholu. Policajti mu pri dýchovej skúške namerali hodnotu 2,56 promil alkoholu. Ešte v ten večer bol Ján zadržaný a umiestnený do cely policajného zaistenia. V nedeľu 19. bol dôchodca prepustený, no dalo by sa povedať, že sa vôbec nepoučil. V deň jeho prepustenia na slobodu ho policajti zastavili a kontrolovali znovu. Krátko pred polnocou dôchodca napúkal 1,96 promil alkoholu. Aj v tomto prípade bol po lekárskom vyšetrení umiestnený do policajnej cely. Dôchodca bol následne obvinený z prečinu ohrozovania pod vplyvom návykovej látky a za svoje konanie si môže za mrežami posedieť až 1 rok. Ak bude teda Jan uznaný vinným, bude mať dostatok času na premýšľanie o svojom nerozvážnom skutku. Juraj Jurišek, Televízia Pohoda.